Dámy a páni, dovoľte, aby som vás srdečne privítal a zároveň otvoril zasadnutie mestského zastupiteľstva v Trenčianskych Tepliciach, ktoré sa uskutočňuje v súlade s paragrafom 13 odsek 4 písmeno A zákona 369 o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov. Podľa prezenčnej listiny konštatujem prítomnosť všetkých poslancov na dnešnom rokovaní, čiže 11. Tým pádom sme uznášania schopní. Za overovateľov určujem pani poslankyňu Ďatkovú a Ďurmekovú, za skrutátorky pani Kresánkovú, Hucovskú, zapisovateľ pani Malková. Dnešné rokovanie mestského zastupiteľstva bolo zvolané s jedným bodom a tým bol záujem investora kúpeľa Zelená žaba SRO odkúpenie pozemku v meste Trenčianskej Teplice, takže to je jediný bod programu. Má niekto z vás pripomienky k navrhovanému programu? Ak nie je tomu tak, dám hlasovať o návrhu programu, ktorý bol schválený, teda ktorý bol predložený, ospravedlňujem sa. Kto je za tento návrh programu? Ďakujem. Je niekto proti? Nie je tomu tak. Zdržal sa? Nie je tomu tak. Schválili sme program tak, ako bol predložený. Prosím nás o vyplnenie lístkov. S tým, že by som požiadal poslancov, upozornil na to, že stalo niekoľkokrát, že hlasovanie bolo v rozpore s tým, ako bol vyplnený lístok. Potom to robí problém pri oficiálnych štatistikách zápisu. Takže pristúpim k bodu číslo 2, to je schválenie zámeru mesta Trenčianskej Teplice odpredať majetok mesta z dôvodu hodného osobitného zreteľa novovytvorený pozemok KNC parcela 902/1 pre spoločnosť kúpeľne Zelená žaba SRO za účelom vybudovania parkoviska pre kúpeľisko Zelená žaba. Dôvodovú správu v podstate máte k dispozícii. K tomuto zámeru bolo stretnutie, niekoľko stretnutí s investorom kúpeľa Zelená žaba. Taktiež bol prezentovaný verejná prezentácia investora ohľadne rekonštrukcie tejto kultúrnej pamiatky. S tým, že investor deklaroval eminentný záujem o parkovacie plochy, jedna z nich sa nachádza v podstate v majetku mesta Trenčianske Teplice. Máte aj sumár krokov investora, ktorý v podstate nadobudol majetok v roku 2009. V roku 2010 prebehli všetky dané konania hľadiska územného rozhodnutia aj stavebných povolení. Dnes je projekt aj v realizačnej fáze z hľadiska projektovej dokumentácie. S tým, že investor prejavil záujem o ten pozemok, ktorý som konštatoval, keďže potrebuje riešiť statickú dopravu pre svoj investičný zámer a podmieňuje, respektíve definuje tento získanie tohto pozemku ako jednu zo svojich strategických cieľov na to, aby naštartoval celý projekt, kde potom plánuje začať v polovici tohto roka aj s danou rekonštrukciou tohto celého projektu. Celý zámer detailne prezentoval minulý týždeň na verejnej prezentácii. Je k dispozícii aj prezentácia na internete a bude odvysielaná aj v mestskej televízii. Taktiež odpovedal zástupca investora na všetky položené otázky verejnosti, ak mal niekto nejakú otázku alebo zámer. S tým, že investor navrhol sumu 50 eur na meter štvorcový, tak to je aj predkladaná v danom materiáli. Keďže sa jedná o strategický záujem, myslím si, že aj mesta Trenčianske Teplice, daný materiál ide v režime osobitného zreteľa, to znamená, že dnes schvaľuje zastupiteľstvo zámer a potom najneskôr 16. deň schvaľuje konkrétne už potom predaj tej danej spoločnosti kúpele Zelená žaba. Takže taký je scenár z hľadiska zákona o majetku obcí. Otváram diskusiu k tomuto materiálu. Pán poslanec Trieška. Hlási sa ešte niekto? Pán poslanec Ďurina? Ešte niekto? Ďakujem pekne. Pán poslanec Trieška. Myslím si, že konečne sa už aj nad Teplicami, na Tepličarov usmialo šťastie príchodom silného investora a myslím si, že aj veľmi seriózny podnikateľ. Vidíme za ním určité výsledky. Myslím si, že chce vrátiť tú pravú tvár do Teplic a tým je Zelená žaba, po ktorej už dlhé roky Teplice túžia.
šanca tu je a myslím si, že aj preto sme tu, aby sme podporili tento zámer predať. Samozrejme to parkovisko, lebo k nemu patrí. Tak, jak pán primátor povedal, že niekoľko stretnutí prebehlo, stretli sme sa aj my s pánom Valentom, investorom, a vlastne sme mu vysvetlili určité požiadavky, s ktorými on súhlasil. Vzhľadom na to, že predávame mestský majetok a do dnešnej doby sa nám akosi nedarilo ho predať tak, ako by sme si mysleli, tak sme pánom Valentom prehodnotili tento predaj a dohodli sme sa na výpožičke tohto parkoviska, tejto plochy, do doby, kým sa nezrekonštruuje, a potom, zelená žaba samozrejme, a potom po rekonštrukcii sa odpredá tento majetok vlastne za tých podmienok, ktoré sú tu. To je z mojej strany všetko. Čiže v každom prípade podporiť predaj pozemku, ale takouto formou. Poslanec Ďurina. Asi toľko, že tiež som sa zúčastnil na tej prezentácii. Bolo to veľmi zaujímavé, čo sme počuli, a my, čo sme na zelené žaby boli odchovaní alebo vychovaní od malých detí, vieme, čo zelená žaba pre Trenčianske Teplice znamenala. A všetci, čo sme tu, alebo väčšina z nás, čo sme tu, sme toto kúpalisko mali veľmi radi a vedeli sme, čo pre Trenčianske Teplice znamená. Toto kúpalisko, ako všetci dobre viete, patrilo kúpeľom Trenčianske Teplice. Bolo trestuhodné už to, že po viac ako 60 rokov prevádzky nepretržitej, že toto kúpalisko vôbec kúpele predali. Bola to viac menej pre Trenčianske Teplice katastrofa, že toto kúpalisko je v takom stave, ako mi 10 rokov a nefunguje. 9 alebo 10 rokov? 12 rokov. Pardon, 12 rokov. To kúpalisko máme ako mimo prevádzky. Toto kúpalisko poznajú nie len v Československu, ale toto kúpalisko mnohí viete, že bolo vyhodnotené ako najkrajšie prírodné termálne kúpalisko v Európe, v strednej Európe. Je to asi 25-30 rokov dozadu, keď si na to niektorí spomeniete alebo nespomeniete. Ja to pripomínam. A všetci sme boli na zelenú žabu pyšní. Chodili tu ľudia viac menej, by som povedal, z celej Európy a každého kroky do Trenčianskych Teplíc smerovali k tomuto kúpalisku a na zelenú žabu. Ja som mal jednu takú možnosť viesť jedného zásneho hostia z Japonska, ktorý tu prišiel na návštevu do kúpeľov, keď tu bol generálny riaditeľ doktor Čelková Zálešaková Golian. Ten človek prišiel z Tokia do Trenčianskych Teplíc, pretože bol pozvaný na zväz európskych kúpeľov do Nemecka, do Baden-Badenu. A ja som ho čakal vo Viedni na letisku. Bol 3 dni ubytovaný v Trenčianskych Tepliciach a z tašky vyťahol obraz zelené žaby, že mu visí v kancelárii v Japonsku. Ten obraz dostal od jedného nemeckého riaditeľa kúpeľov z Badnendorfu, to je pri Hanoveri, krásne kúpele. A ten obraz, keď videl, tak povedal, že on neodíde z Nemecka, pokiaľ mu nedarujú alebo nedajú. A on ho donesol do Trenčianskych Teplíc a keď ho vyťahol, tak viac menej všetci boli prekvapení, že není možné, aby také niečo v Japonsku mal, ale bolo to tak, že mal to, doniesol to ukázať. A ja som tohoto človeka vyviezol na zelenú žabu pred tými asi 7 rokmi, keď už to bolo zavreté. Dostal som kľúče a išli sme sa pozrieť na zelenú žabu. Mal pripravený obed o 12, my sme tam prišli, bolo 10 hodín. Ja som tam bol s ním v celom areáli. On 2,5 hodiny si toto kúpalisko fotil v takom stave, ako bolo. Aj tie stromy v tom bazéne, aby ste vedeli. Celé to nafotil, spravil si tam možno snáď 150 záberov a povedal, že to je taký unikát, že to je absolútne niečo neuveriteľné, čo tu máme. Že či vôbec vieme, prečo to takto dopadlo, aký dôvod a tak ďalej. Je úžasné, že sa našiel človek, ktorý povedal, alebo firma, alebo teda investor,
ktorého sme tu pred týždňom mali, že to spravia a že zelená žaba bude fungovať. Všetci máte dobrú predstavu o Trenčine a poznáte veľa ľudí v Trenčine, takisto aj ja. Nakoniec však žijeme na kúsok od Trenčina. Obrovské množstvo ľudí v Trenčine hovorilo, čo nám s tou Tatrou spravíte? Aký to hotel? Čo nám z toho spravíte? Všetci lamentovali. Teraz, keď vidia, ten investor, ktorý má robiť zelenú žabu, spravil hotel Tatra, tak sú všetci nadšení a všetci sú z toho viac menej hotoví, že je to prepichový, nádherný, krásny hotel a dostupný pre každého. Možno ste tam niekto už na káve boli, ja tiež som tam bol na káve, aj som si ho prezrel, pozrel, je ten hotel neuveriteľný a krásny. A všetci Trenčine sa báli, že čo z toho bude a už to nikdy nebude Tatra. No tak je to Elizabeth, ale Trenčina neodišiel a je tam. A zelená žaba z Trenčianskych Teplíc nikdy neodíde a vždy tu bude, tak ako tu bola tých skoro 60 rokov v prevádzke a 12 rokov je zavretá, ale nikdy neodíde. A treba toto podporiť všetci, ak sme tu, aby sme boli za to, aby tá žaba čo najskôr bola sprevádzkovaná. Celé Trenčianske Teplice. Každý mi dá za pravdu, či má kaviareň alebo reštauráciu. Keď fungovala zelená žaba, tak všetci mali plno, všetci. Tam bývalo 800 ľudí a keď nie 800, tak 1000 v sobotu, nedeľu. A viac. Nebolo už placu, kde deku položiť. Taký záujem bolo zelenú žabu. Od Prahy po Košice. V Československu. Vychýrené kúpalisko. Takže ja si myslím, že keď to spravia, a je to už na takej ceste, že za krátky čas sa má rozbehnúť práce. Všetci to poznáme, že aká je tam katastrofálna cesta prístupová. A všetci vieme dobre, že tam nikto z dopravného inšpektorátu, ani žiaden kúzelník nepríde, aby povolil tam chodiť s nejakými autami. Viete, že sa tam stala tragédia, že išlo auto pekárske dole, boli tam mŕtvi, ktorí proste, ako to dopadlo, keď to auto sa pokazili brzdy a išlo z toho kopca. Takže budú mať problém aj to odstrániť, tam budú musieť ísť špeciálne auta. Po tej ceste, ktorá je, iná cesta tam neexistuje. A ja som s pánom Valentom hovoril aj osobne tu, po tej prezentácii, že možno časom nejaký bežiaci pás, možno nejaká lanovka typu, ako je Hrebienok, Smokovec, taký vagón, že by tam mohol chodiť okolo tej Terezy. Z tohoto parkoviska možno, možno niekde tam z toho priestoru medzi Terezou a tým domom, ktorý tam pán Valenta má, čo by bolo akože úžasné a možno veľmi zaujímavé. Ja si myslím, že na tomto parkovisku teraz nám parkujú tam 3 auta. V lete je to plné, pretože ľudia tu prídu na zmrzlinu, na prechádzku do kúpeľov alebo do mesta na baračku. A to není nejaký lukratívny pozemok vôbec pre Trenčianske Teplice. To mi nikto nepovie. Je to 50 rokov tak, ako to je. Akurát, že je tam položený asfalt, preto tam bola normálna holá plocha bez asfaltu. Takže to mňa nikto nepresvedčí, že to je nejaký lukratívny zaujímavý pozemok. A myslím si, že pán Valenta si tam nebude stavať nejakú extra vilu honosnú, ale bude to robiť s takým záujmom, ako nám to tu prezentoval, že bude to slúžiť aj pre občanov Trenčianskych Teplíc, aj na parkovanie aut, keď to bude dokončené a možno pre jeho potrebu, ktorú bude nevyhnutne potrebovať, aby toto miesto mal k tej rekonštrukcii zelenej žaby. Ja len toľko. Ďakujem pekne. Keďže nevidím ďalších prihlásených, požiadam návrh uznesenia o prečítanie. S tým teda, že len dve poznámky. Zákon o majetku obci nepozná výpožičku nehnuteľného majetku súkromnému investorovi. Také sa nedá, neexistuje. Taktiež teda poviem, ja som komunikoval včera s investorom, je predložená žiadosť o odkúpenie pozemku, nesignalizoval žiadnu zmenu postoja. Takže každý postoj vyjadrí poslanec svojim hlasovaním k danej veci. Takže požiadam o návrh uznesenia. Dáša, požiadam o návrh uznesenia. Pani poslankyňa Detková. Požiadam o návrh uznesenia. Nebolo žiadne uznesenie, ja som nepočul. Ale však ja sa hlásim.
Ale už si mal slovo, dávam poslankyni Ďatkovej návrhu uznesenia. Aký protinávrh? Aké bolo uznesenie? A mi ho povedzte. Však ho prečítam. No tak si ho nedal. Však ho prečítam. Ale ten návrh sa formuluje, keď má slovo ten poslanec. To je v rokovacom poriadku. Ja som žiaden návrh uznesenia nepočul. No veď, ale ešte raz, ja som povedal, že žiaden návrh uznesenia som nepočul, preto som dal návrh pani poslankyni Ďatkovej. To je celé. No o tom, ktorý... hlasuje sa o tom, ktorý zaznie. Žiaden tu nezaznel. Takže mal pán poslanec Strieška čítať ten návrh uznesenia vtedy, keď mal mať slovo. Nech sa páči, sa nebudem teraz hádať. No ja sa hádať tiež nechcem, ale pravidla patria pre všetkých rovnaké. Čiže ja som povedal niečo, bola rozprava a v tej rozprave ty si niečo povedal. Že mesto nemôže dať do vypožičky súkromnej firme, čo je klamstvo, pretože to malo konzultované s právnikmi. Stankovce dávali, trenčianske Stankovce dávali do vypožičky AS Trenčínu. Rolek, kde postavili fotbalový ihriska, po 7 rokov prepadne... Môžu dávať do nájmu, určite nie do vypožičky. Do vypožičky. Do nájmu, môže dávať svoje mestskej rozpočtovej organizácii. Keď dáva do nájmu, tak do nájmu dáva za peniaze. Vypožička je vypožička zadarmo. Tieto pojmy, Adam, už viem. Opäť. Opakujem, nemôžeme dať vypožičku súkromnému subjektu. Ale v poriadku, ja naozaj upozorňujem. Dokonca to bolo vo všeobecnom záväznom nariadení, ktoré bolo napadnuté prokuratúrou, ale nie tieto ustanovenie, ale v tom, čo bolo zrušené. Že môžeme to dávať iba našim organizáciám do vypožičky. A preto sa to dáva do vypožičky bezodplatnej, tak ako si povedal. Požiadam o návrh uznesenia. Čiže môžem prečítať? Nech sa páči. Nie, nehlásil sa. Mestské zastupiteľstvo Trenčianskej Teplice schvaľuje podľa paragrafu 9a odstavec 8 písmeno e zákon číslo 138/91 zbierka o majetku obcí v nej neskorších predpisov zámer predaja nehnuteľnosti vo vlastníctve mesta Trenčianskej Teplice a to novotvoreného pozemku KMC parcela číslo 902/1 zastávané plochy a nádvoria o výmere 1999 m2 oddeleného geometrického plánu číslo 4602-4620-21-12 vyhotoviteľa inžiniera Mateja Forgáča, Gvezdická kancelária Pieristická 273/21 911-01 Trenčín, ičom 4602-4620 vyhotoveného dňa 14.12.2012 a overeného správou katastra Trenčín dňa 19.12.2012 pod číslom 1287/12 od pozemku KMC, parcelné číslo 902, zastavné plochy a nádvoria o výmere 2496 m2 v katastrálnom území Trenčianskej Teplice, okres Trenčín, zapísané na liste vlastníctva číslo 1 spoločnosti Kúpele Zelená Žaba, SRO s osídlom 17.11.1914-51 Trenčianskej Teplice, IČO 44998597 zakúpnú cenu vyše 50 € m2 ako prípad hodný osobitného zreteľa z dôvodu, že uvedená spoločnosť je investorom projektu rekonštrukcia kúpaliska Zelená Žaba v Trenčianskych Tepliciach a uvedený novovytvorený pozemok KNC parcela číslo 902/1 by po úpravách plnil funkciu parkoviska pre potreby kúpaliska Zelená Žaba i návštevníkov mesta. Vyriešenie statickej dopravy je strategickým krokom na štartovaniu projektu rekonštrukcia kúpaliska Zelená Žaba v Trenčianskych Tepliciach. Mestské zastupiteľstvo zároveň schvaľuje uzatvorenie zmluvy o uzatvorení budúcej kúpnej zmluvy medzi mestom Trenčianskej Teplice ako budúcim predávajúcim a spoločnosťou Kúpele Zelená Žaba SRO z osídlom 17.11.1917-914-51 Trenčianskej Teplice IČO 44998597 ako budúcim kupujúcim, ktoré je predmetom, kde nehnuteľnosť o vlastníctve mesta Trenčianskej Teplice a to novovytvorený pozemok KNC parcela číslo 902/1 zastavené plochy a nádvoria o výmere 1099 m2 oddelený geometrickým plánom číslo 4602-4620-21-12 vyhotoviteľa inžiniera Mateja Forgáča, geodetická kancelária, piaristická 273/21 911/01 Trenčín, IČO 4602-4620 vytvorený dňa 14.12.2012 a overený správou katastra Trenčín dňa 19.12.2012 pod číslom
1287/12 od pozemku KMC parcelné číslo 902 zastavené plochy a nádvoria vo výmere 2496 m2 v katastrálnom území Trenčianskej Teplice, okres Trenčín, zapísané na liste vlastníctva číslo 1 na kúpnu cenu 50 € za meter štvorcový ako prípad hodný osobitného zreteľa z dôvodu, že uvedená spoločnosť je investorom projektu rekonštrukcia kúpaliska Zelená žaba v Trenčianskych Tepliciach a uvedený novotvorí vytvorených pozemok KNC parcela číslo 902/1 by po úpravách plnil funkciu parkoviska pre potreby Zelená žaba i návštevníkov mesta s tým, že rozhodujúcim dňom pre uzatvorenie riadnej kúpnej zmluvy je deň nadobudnutia právoplatnosti kolaudačného rozhodnutia. Ja som tam ani slovo o výpôžičke nepočul. Vynechal som. Nerozumiem, teraz si mi tvrdil, že výpôžička je možná a teraz, lebo aby sme si rozumeli... Ja som to hovoril v rozprávke. Ako povedal si, že ideme schvaľovať výpôžičku, ja som upozoril na to, že nie je možná zo zákona výpôžička, povedal si, že je to možné, počúvam uznesenie, nezaznelo tam ani slovo o výpôžičke. To je prvý vod, ale druhý vec, potom nerozumiem prípad osobitného zreteľa, pretože prípad osobitného zreteľa je taký, že o 2 týždne to budeme schvaľovať znova. Potom neschvaľujme prípad osobitného zreteľa vôbec, ale malo byť rozhodnutie o zmluve, o budúcej zmluve. Lebo prípad osobitného zreteľa je v tom, že konkrétne to niekomu predávam, zámer predať a o 2 týždne sa tu musíme stretnúť a potvrdiť ten zámer. Ale trojpätinovou väčšinou, ale dnes, ak schválime podpísanie zmluvy o budúcej zmluve, negujeme to, že sa tu o 2 týždne máme stretnúť, čo nám hovorí prvá časť uznesenia. To len akože, toto je úplný absolútny nepodarok z hľadiska tohto, úplný nezmysel právny. Nemôžeme schváliť osobitný zreteľ a v tom istom uznesení vo vete hovoríme, že ideme podpisovať zmluvu o budúcej zmluve. Osobitný zreteľ jasne hovorí, čo máme urobiť. Osobitný zreteľ bude v budúcnosti, kde je napísané, že rozhodnutím dňom pre uzatvorenie riadnej kúpnej zmluvy je deň nadobudnutia pravoplatnosti kolaudačného rozhodnutia. Ešte raz, potom vôbec sa neguje princíp osobitného zreteľa, pretože my sa tu o 2 týždne nemáme čo stretávať, ale prvá časť uznesenia hovorí o tom, že to je osobitný zreteľ, že sa tu musíme stretnúť o 2 týždne. Ak sa podpíše len zmluva o budúcej zmluve naviazaná na kolaudáciu, tak to potom není prípad osobitného zreteľa, ale je schválená zmluva o budúcej zmluve, ktorá hovorí, že prejde majetok potom, keď nastane kolaudácia. Ale my máme teraz absolútne zmetočné návrh uznesenia. Toto není prípad osobitného zreteľa. To... Takže, ak trvá na tom pán poslanec, tak nie je to výpožička, aby sme si rozumeli, áno? Nie je to výpožička. Ja som prečítal uznesenie. No nie je to výpožička, aby sme si rozumeli. Nie je to výpožička. Ideme schvaľovať zmluvu o budúcej zmluve a riadna zmluva sa uzatvorí dňom kolaudačného rozhodnutia. Ale veď to som ja pochopil. Druhú poznámku len tak dávam, že všeobecné záväzné nariadenie, ktoré bolo schválené v minulosti o majetku, napadla prokuratúra, jasne povedalo, že kompetencia schvaľovania zmluv nepatrí zastupiteľstvu. Dnes ideme proti protestu prokurátora schvaľovať zmluvu o budúcej zmluve. Nech sa páči, ako je to v rozpore so zákonom. Lebo to napadla prokuratúra a všetci ste mali ten materiál, sme to prerokovali. Takže bol prečítaný návrh uznesenia, podľa mňa je zmetočné a je v rozpore a je nevykonateľné. No, vykonateľné není, lebo neguje sa v jednej časti s druhým. Takže bolo prečítané, ja dávam hlasovať, odporúčam, aby sa nehlasovalo o tomto uznesení. Kto je za tento návrh? Ďakujem. Ďakujem. Kto je proti? Ďakujem. Zdržal sa? Nie je tomu tak, schválili sme tento návrh uznesenia. Neviem, ako budeme postupovať ďalej, pretože o 2 týždne rokovanie v danej veci je z môjho pohľadu absolútne nevykonateľné. Takže schválili sme tento návrh uznesenia, tým pádom problém sme z môjho pohľadu nevyriešili. Neviem, aký bude ďalší postup. Takže ukončujem rokovanie dnešného mestského zastupiteľstva. Ďakujem za účasť.